Je to veľmi sexy tanec, to treba povedať, ktorý má svoje špecifika v tom, že dievčatá to tancujú v takých tverkových nohavičkách. Áno. My si dáme teraz radšej také trošku kraťasky. Aj ty Dobre. Si budeš dávať? Nie, ty. Ja budem v legínach. Jaj. My si dáme. Tento autorský plurál Vlado ti nie veľmi vyšiel, povedzme si pravdu. My si teraz dáme si teraz nohavičky. Teraz ideme dáme do šatne. Lebo ja už ich mám. Ja som videl, však sme sa prezliekali. A čo tak divne dnes chodí? Áno. Viem, a nie prvý deň. Natálka. Vlado má tangáče so sloníkom. Predu má také puzdierko. Predu. Ako inak.